Grafický list od Albrechta Dürera s názvom Rytier, smrť a čert, známy aj pod názvom Jazdec, patrí k trom najlepším a najznámejším umelcovým medirytom. Spolu s dielami svätý Hieronym vo svojej cele a Melanchólia z roku 1514 sú považované za skutočné majstrovské diela. Náš vznešený, ozbrojený jazdec v brnení cestuje na krásnom, silnom koni skalnatou krajinou. Pokojne a cieľavedome pokračuje vo svojej ceste spolu s verným psím spoločníkom. Ignoruje desivého rohatého čerta, ktorý je hneď za ním a snaží sa nevnímať ani vyziabnutú smrť. Tá sa drží po jeho pravici na vlastnom koníkovi so sklonenou hlavou a s veľavravným úškľapkom bezmesitých úst ukazuje rytierovi presýpacie hodiny, ktoré vyjadrujú, ako jeho čas uteká. Spod kopít koňov sa snaží uniknúť vyrušená jašterica. V pozadí na výšine je neprehliadnutelný mohutný hrad. Rytierovo napredovanie, pri ktorom nedbá na číhajúce hrozby, je symbolom osobnej odvahy a výjav reprezentuje alegóriu kresťanského spasenia. Grafický list je doslova naplnený realistickými vyobrazeniami skál, stromov, rastlín a ďalších predmetov. Podľa gréckej legendy bol chvost z líšky symbolom nenásytnosti, rafinovanosti, zrady, ale aj napríklad žiadostivosti. Líšči chvost predstavuje tiež určitú formu ochranného amuletu. Všeobecne sa hovorí, že tento obraz je doslovnou rytierovou oslavou kresťanskej viery a ideálov humanizmu. Dürer bol svojho času fenomenálnym majstrom drevorezu, ale neskôr uprednostnil výrazové prednosti jemného medirytu, ktorý poznal už od svojho otca zlatníka a aj v tejto technike vynikal nad ostatnými. Ani toto majstrovské dielo nezabudol podpísať svojou známou skratkou AD a datovať do roku 1513.